Čaute. Ahojte. Nachádzame sa na EICMA 2025 a ako aj minulý rok ideme najskôr pozrieť značku Kove. Tak, nech to má nejakú postupnosť. Pozri sa, aký brutálny stánok tu majú tento rok. Minulý rok tu nemali také... Zarobili, vieš ako, majú dobré motorky, tak zarobili. No čo, zase sú tu nejaké Dakarovky? Sú to Dakarovky, ale čo je veľká novinka, tak sú Enduro. Takže ja som zvedavý na tie parametre. Myslíš, že to má ten Zongshan motor? Určite áno, čo by tam iné dali? No, tak to som veľmi zvedavý. A ne to je MX, prečo sa to volá, že Kove MX Enduro? Tak to je, že z MX-u to vychádza, je to Enduro ako homologované. Á, tu je, že RE, to je Euro 5. Je to ten motor asi, no. Jasné, 35 kW halu, že to je homologizované na takú asi, vieš. A bude to spĺňať A2, keď to má vlastne 35 kW a nízku váhu. Teda váhu nevieme má to ešte, 6 oných, klasika Bosch. Juany, kurve, 120 kg to máš vraj, mokrú váhu. To nie je zle. Či sú kurve, čo, mokré? Vie, áno, to je akože, to by mala byť váha celková, ale tak to v realite možno o 5 kg bude mať viac, lebo vieš, ako to oni píšu. Tak čo, aké sú tvoje prvé pocity? Prvé pocity sú také, že mi to strašne príde podobné ako Honda CRF 300L a kvalitatívne horšie ako Honda. Ale nejdem sa baviť, či to vôbec siaha na kvalitu KTM, to vôbec, alebo Betty. No a nádrž tu je tak divne hore, aj keď má iba 9,5 litra. No. Sedačka je tvrdá, samozrejme, ale úzka pekne. Nie je to taký enduro štýl, je to taký skôr fakt, že DRZ a starý štýl. Má to lánkovú spojku, ktorá je celkom tuhá, dá sa to nejak nastaviť, akože... No je ťažšie ako hydraulika, no. Ale akože tie tlmiče, neviem. Tak na nejaké hard enduro to asi nebude, no. No toto vyzerá dosť zastarano. Toto je také, že to tam proste šláhli a... No, vyzerá to jak z DRZ z 2000 ale pozri sa, ak by to stalo 5000 eur, to nebude stať. Podľa mňa áno. Je to také akože dosť na cenu robená myslená motorka. A keď môžeš, ešte si sadni, ak chcem vidieť SAG. Máš teraz 5-kilový ruksak na sebe, máš 90 kg, už si nesadneš. Ale vieš, čo je zaujímavé, že je tam, že homologovaná verzia, nehomologovaná a zaujímalo by ma strašne, že či ti to odhomologujú tú verziu, keď ju kúpiš. A podľa mňa to nebude. Pozri, aký katalizátor tam je. Ja si myslím, že ten motor nebude, to bude ten iný, to bude ten motocrossový podľa mňa, ten druhý. Je to podľa mňa ten motor, čo je v Kove, 450 rally, lebo vyzerá rovnako až na to, že má to kukátko na olej už konečne. Pozri sa na sak. No ukáž ten sak, ty máš teraz tak 95 kg s vecami všetkými. Viac? No, není to také zlé, je? Aj. Podľa mňa tá motorka bude tvrdá, oni majú tvrdé tie tlmiče. Podľa mňa tlmičovo to bude v pohode. Tlmič prede sú tvrdé, ale zadok je trocha mäkký. Áno. Sagovo podľa mňa tak 45-50. Ja rátam, že to budú tie tlmiče, čo sú na onom, akože neviem, ale asi na tom rally, že tu máš nastavenie vlastne kompresie zrejme pomalej a rýchlej. Vidím, že sú tam dva šroby. A dole bude asi rebound a vpredu vlastne čo vieš nastaviť? To je rebound, no tak to sú tie tlmiče. Hej. A dole, toto sú reboundy a dole je kompresia. Aspoň podvozok je na tom dobrý, vieš? Do toho dáš 500 eur, pošleš to chalanovi, nech to dá dokopy a máš dobrý podvozok, vieš? Relatívne. To sa mi na tom ľúbi. To vyzerá podvozok dobrý, no. Close cartridge zrejme. Hej, na ABS-ko tu takto dorobili, že aha, mali by sme to tam dorobiť. Akože v pohode len... Počkaj, to má ABS-ko? Hej. Má to ABS-ko a to napríklad ostré endura nemajú. No lebo KTM to vie ohajkovať, hej, no. To je sranda. Toto je to lánko tu prepakovanie, asi nevieš spraviť nejaké iné. Akože nechcem to hneď haniť, ale tak za takých 7,5 by som za to dal, 8 možno. To záleží, ak sa s tým bude jazdiť, no či to, podľa mňa má to božriacu jednotku, takže vieš, aký bude ten plyn. Toto je strašne divné, neviem prečo spravili, ešte to je plast. Bude to asi z kapina, no tá spojka je brutálne ťažká. Akože keď ste jazdili na štvortaktných endurách od KTM moderných, tak toto sa moc nedá porovnať. Toto je strašne divné, že tá váha je hore, vieš, že KTM to má pekne tú nádrž tuto, tak tá vlastne na KTM chráni tá nádrž aj rám, aj motor. Podľa mňa toto bude taký skôr dual sport, taká DRZ vlastne so 6 prevodmi. V podstate ja si myslím, že to aj mierí, že oni nejdú robiť konkurenciu KTM, lebo KTM je na vrchole, ale myslím si, že mieria práve na tú konkurenciu DRZ a toho dual sport segmentu. Ako na to by to mohlo byť v pohode. No, to je podľa mňa fakt taká, ten Mišo z našej party, on si chcel kúpiť DRZ, on je taký dual sporter, teraz si kúpil Hondu 300 a podľa mňa toto je taký pre ňo stroj, že tlmiče, dáš do toho pár eur, máš dobré tlmiče, spojka bude ťažká, ale na také obyčajné, dosť je to ťažké, no už takto ma boli ruka. No. A na také obyčajné vozenie to bude asi stačiť, čak dáš tam nejaké jemnejšie struny. A sak je taký ako asi na našich gasoch, chce sa... to nastavíš, bude dobré, tie tlmiče sa dajú porobiť podľa mňa. To sú pozícia, čo moc rajdy dali k telu za mňa. No, keby sa mal chytiť nohami, to by sa dalo, toto nastavíš, pôjde. Dozadu sa vieš dať. To sedadlo je dosť akože tvrdé, no toto sedadlo je tak tvrdé asi jak na gase, jak na endure toto. Keby chceš dual sport, tak musel by si vymeniť to sedadlo. To sedadlo je dosť úzke, no. Vieš sa dať aj dopredu, pohode. Akože není to zle.
brzda je vypnutá. Ale ako všetko záleží od ceny, akú to dajú, akože Hej. čo sa týka základu, tak je to minimálne taký podobný základ to má, teda akože na môj pohľad, keď bol som majiteľ CRF-y, a na môj pohľad to je podobné kvalitné ako CRF a možno v niektorých aspektoch lepšie, plus to má normálny polozok z výroby, hej. Takže záleží, že akú cenu budú cieliť, lebo CRF stojí teraz znova 5800 a toto keby stal nejaký 7,5 alebo 7, Ja by som za to 7,5 nedal, podľa mňa to bude max 6,5 tá motorka. Ne, ja si myslím, že to bude tak 7200 až 7500. Zober si, že 450 rally, má prednú stavbu, má kopu iných vecí, nádrže plastové drahé a stojí 9, vieš, 9 niečo, takže to nemôže stať 7,5 podľa mňa. Tak ale zase tie plastové nádrže nie sú toľko drahšie na výrobu ako toto, to sú ladené plastové nádrže na mieru, to je najdrahšia vec na tej motorke. Čo sa týka brzdy, tak vyzerá, že tam nejaké akože veľké kotúče, také enduro motorky majú trošku iné kotúče, také... Menšie, toto vyzerá ako 300 kotúč. To sú aj plávajúce kotúče, hen, To vidíš? vyzerá ako nejaká 300 kotúč, ne? No hej, Počkaj. to sú veľké dual sport kotúče, no, na cestu. Suspension travel 310, 210 zadný. U1, upside down. Tu máš fully adjustable, predný, no To ale... sme už pozerali. Ale není tu vidieť, že aké to má vlastne No, ten kotúč vyzerá dual sportovo, nie endurovo. Hej. A budeš musieť dať samozrejme kryt motora, alebo len to je iba nejaký račkársky kryt tam. Akože na dual sport za peniaze určite to bude plná Keď dobrá vykúchaš to motorka. ABS-ko, zhodíš 2 kg z toho. Čo kupuješ? Na dual sport mám 690, no. Za mňa akože, hej, ale problém pri týchto motorkách, že vždy musíte otvárať a vždy sa s tým musíte srať. Toto je problém toho motora, že ten 450 rally, čo sme testovali, tak bol strašne ucúkaný a nemal proste výkon zo spodu. A samozrejme dá sa to otvoriť, iný výfuk, iná riadiaca jednotka, iné sane a všetko, ale 1000 eur, alebo proste treba to dávať peniaze a potom sa to bude horšie predávať, lebo ľudia to moc neocenia, tieto ladené veci. No sú tu veci, keď si ich narátate, tak sú tu veci, ktoré keby chcete sa dostať na úroveň KTM, tak sa vlastne buď na vyšších peniazoch, alebo na tých istých, alebo keby si chcete kúpiť gaz, hej. Takže... Ináč neviem ani kde je airbox, tuto hore máš airbox pod sedánkou, tuto sa nasáva, vidíš, takže tuto zrejme bude asi klasický veľký airbox, no. Toto aj neviem čo je, to bude asi oné. To ABS-ko je dosť divné, lebo to Toto je kanister. ABS-ko je strašne na rane. ABS-ko je také, aby si ho dal dole stôl, no. Áno. A vyčísla rámu, hende to má dole. Počkaj. Kde? Tu dole to má. Halus. Hej. Dobre. Počkaj mi to. Ja si myslím, že bolo všetko stokové, ne? Takže toto je podľa mňa, ale ináč, zober si, že Honda má 150 kg, toto keby má 125, tak je to akože ľahšie ako Honda, no. Má to 120 píšu, no A tak... Honda je pre dvoch, či není? Je, no. No a toto asi bude pre jedného, no. Hej. Ale tak pre dvoch, no. Ja si myslím, že s tým motorom a s tým výkonom tá Honda s Problém je, že Hondu si kupujú ľudia, čo chcú akože kvázi spoľahlivosť a nechcú proste riešiť nikdy servis a toto bude otázka. No toto má oveľa väčší výkon ako Honda, ale otázka je proste tej spoľahlivosti toho motora. No akože samozrejme, ak je to ten motor 100-450 rally, tak je spoľahlivý a každý nám povie, že však to je overené a neviem čo, však je to pravda, ale vieme ako to je, no. Plus Honda si drží vždy hodnotu. Kúpite si Hondu, kúpite odseké doplnky od nás na ňu. My vám poradíme a vlastne furt to má tú hodnotu, keď to tam dáte. Moja otázka je, že to sú prvé modely a keď to kúpiš, tak kto vie, lebo Koves furt niečo mení, aj na tom reličku zmenila tlmiče, dala tam kajaby. Hej, že čo keď sa stane, že na ďalší rok dá kajaby, že sa ľudia budú sťažovať, že otázka je, že či keď kúpite prvý ročník, či nebudete proste taký tester tej motorky, vieš? Určite budete, no preto je výhoda za mňa kúpiť overenú značku KTM, lebo tam máte všetko 100 Pro a oni to robia dlhé roky. Alebo počkať pár rokov a potom možno ísť do tohto. Ináč, vieš čo sa mi ľúbi? Bude tu aj CST stánok, musíme pozrieť tie gumy, lebo možno sa budú kúpať za 40 eur nejaké lacné dual sportové gumy. Už som to hľadal na Alibabe, ale zabijete vždy dovoz. Kámo, ale táto guma je totálne mazlavá, to je úplne taká slippery guma, ty kokos, neľúbi sa mi moc. Je to taká dual sport No, guma, to nie je to ale moc dobre. za mňa tie gumy sa neoplatia, lebo 20 eur si doplatíš, že máš značkovú gumu. To je pravda, no. A to je jak s tou motorkou, no doplatíš si 2000, máš porobenú, otvorenú KTM-ku a nemusíš nič riešiť, no. Tak akože... Tak toto je, hovorím, toto není hard enduro. Tým, že to má ABS-ko, to nie je hard enduro motorka, to je proste dual sport. Ale rozumieš, že musíš mieriť na nejaký účel jazdenia, hej? No, na tých, čo si kúpujú DRZ alebo Hondu, 300. Ale dobre, ale keby toto máš dať za 7,5 a DRZ za 8,5, tak čo by si kúpil? A DRZ má 5 sprevodov, ale... DRZ by si kúpil, ale stále by si Asi radšej hej, kúpil no. to, ja Asi osobne hej. by som radšej kúpil DRZ, hej? Ale nechcem hodnotiť, ale asi hej. Určite. Za mňa tak, no. Hej. No dobre, akože zaujímavá motorečka, ale ešte by som tomu dal pár rokov, dokým si to vyladia. A oťuká sa to trhovo. No nič. Ale otestovať to môžete určite No jasné, však. kúpiť. Budeme radi, keď nám to potom požičate na video. Jasné. Tuto máme tu 800 rally, čo sme si chceli vyskúšať, len sme sa k tomu ešte nedostali. Je taká cestovateľská 610 s prednou stavbou. Tak mi to príde. Áno, to je tá verzia, ktorá má brutálne parametre, čo si potom Má slintal vysoké zdvihy, minulý rok. celkom výkon asiek na tenerke. Jaký výkon na to? 70 kW, nie? No,
Cca keď to merali, tak to bolo jak Tenera. Ale vieš, prečo to nemá váhu? Lebo keď sa pozrieš na tú motorku, tak je všetko chyba. Áno, však tomu sme sa už vyjadrovali, nemá to chránič. Čo sa týka turistických prvkov, tak to všetko chýba na tej motorke. To je v podstate jednokotúčový, to je stroj homologizovaný pre jedného človeka. Ale však to tak ľudia chcú, vieš. Hej? Áno, však to má byť akože Aby mohli ultimate, flexiť, akože majú turistiku a mali odľahčenú, alebo? to má byť ultimate adventure Ale motorka. konečne zmekčili sedlo. Konečne. Že im to aj doplo od minulého roku. No, spojka je lánková, troška ľahšie ako na Tenere. Brzdy reagujú tak, jak na tej 450-ke. Ale akože vyzerá to celkom dobre, sedí sa na tom dobre. Vyzerá to celkom dobre. Sedíš tak zaujímavé, že sedíš v motorke, ale zároveň nesedíš na motorke moc, že akože je to niečo medzi... Je taký posiak na obyčajnej 800, čo sme testovali? To si nepamätám úplne, ale nesedíš tu tak vnútri v motorke. Ja si tiež sedel tak vnútri. Nesedíš tu tak vnútri, ale zároveň nesedíš na motorke hore, že je to celkom dobre vyvážené, by som povedal. A dobrý postoj. Na moju výšku 180 ten postoj je taký, že keby som si trocha posunul rády, tak sa aj nehrbím hore. Teraz sú troška nastavené k telu, troška sú vyosené od tlmičov, takže dajú sa posunúť kľudne dopredu ešte. Ale akože takto na pohľad, na pocit, dobrá ergonomia motorky, tak jak tá 450 Rally, tak táto motorka má tiež dobrú ergonomiu. Či to má fakt taký zdvih. Akože tvrdé to je ináč riadne, tá motorka. Akože vôbec sa to neprepadáva, pozrie sa. Nemusíš tuniť. Nemusíš to tuniť, to je dosť akože podstatné, v podstate sú to Ináč, nejaké tuto kolosy, karty, štlmiče, nie? Tuším, ľudia vyčítali, že s čižmou ideš na výfuk ven. To je pravda. Ideš, no. Ale to je v pohode. To sa dá prežiť. Musíš Ale vytuniť. pozri sa, poď sa sem natočiť, aké to má frézované okuláre, vidíš? Z hliníku, že odľahčovali, fakt sa snažili odľahčiť váhu. Paráda. Aj toto. Akože detaily sú tu prepracované, nehovorím, aj ten lak je pekný už. Podľa mňa toto stojí za to. Zas pri tých endurách mi to príde, že to je proste prvý ročník. Hej. Takže tu viac cítim tú hodnotu, jak na tom endure, za tých 10 niečo, čo to A stojí. ja, akože toto vyzerá dobre, keď fakt niekto chce turistiku a chce najľahšiu turistiku, najsilnejšiu a nepotrebuje až tak tie turistické prvky, tak podľa mňa je to dobrá voľba pre No to v neho. podstate není moc ani turistika, je to v podstate jak 610 s prednou stavbou. No. No však, OK, ja tomu rozumiem, ale všeobecne hovorím, že keď chce mňa niekto vyzerať turistiky, chce chodiť na závody alebo chce chodiť na tie preteky amatérske. Ale stále je to ťažšie ako 610, no. Jasné. Na jazdenie aj na zdvíhanie zo zeme, Ale takže... viem, že kove, akože neviem, či udáva úplne presne tie váhy, ale sa mi zdá, že to niekto vážil, malo to troška viac. Nejakých 190 kg to má, keď to máš natankované doplná, tuším. Hej, no, čo je relatívne dosť. Keď tam, koľko to má benzínu? 20 litrov? 20 litrov to má, takže... Nezabudni, že to je vysoké, takže ťažisko pôjde hore. Áno, však. Takže keď chcete na pocit ľahšiu motorku, Jasné. tak stále CF Moto MT450 bude stále ľahšie na To je pocit. problém ťažiska, že typek to aj testoval, je taký na YouTube typek, tuším Patch Bandit sa volá, alebo neviem jak. On robí takú vec, že on zavesí tú motorku zo steny a skúšajú dávať dole a v podstate merá tú váhu, keď zdvíhaš motorku zo zeme, aká je. A tam je hneď vidno to ťažisko, že napríklad 450 Rally mala dosť dobrú váhu, keď zdvíhal zo zeme, lebo má nízko Nízko tie nádrže. Veľmi nízko mala váhu. A to je chyba vlastne na tých endurách, že hen tam dali hore nádrž a KTM-ky a Betty všetky motorky majú dole nádrž. Takže tá váha je cítiť a ten benzín, ak sa preklapa, tak to cítite proste pri Enduro jazde. za mňa to je čistá konkurencia DRZ, to je dual splnenie Enduro, to je ľahšia DRZ. To je lacná kópia DRZ, no. Hej. Ale ináč, keď sa pozrieš, tak strašne vysoko to má od zeme. Áno, toto je... Akože je to podľa mňa minimálne 610. Možno by som povedal, že aj viac. Čo tejto motorke bolo vyčítané, je, že plyn samozrejme, on a proste to mapovanie není vyladené, lebo to není ich, to oni kupujú nejaký Bosch proste, hej, že to je ten klasický čínsky Bosch, čo sa dá akože zlepšiť, ale není to proste ideálne od výroby, možno sa to hreje, blablabla, klasiky. A Ale potom nejaké typické veci, čo sú tvrdé, to je, ale však to človek vlastne chce, keď to má. Sranda A plus, ešte tam taký fail, čo ja doteraz nerozumiem, prečo to Kove robí. Aj testy, čo boli slovenských iných youtuberov, nespomínajú tú vec, ale toto, prečo tam je halter? Prečo tam je od výroby halter? Vysvetlite mi, Kove, niekto mi napíšte, že sú tu cestné gumy a prečo je tu halter na cestných gumách, ktorý není vyvážený. Potom, keď to zoberieš na test, tak ti to trasie jak riť. To áno, musíš to vyvážiť. Polka motorky, polka toho dojmu je pokazeného, lebo nemáš vyvážený halter. No, jednoznačne to musíte vyvážiť
Stačí kúpiť z AliExpressu, závažia za 10 eur, chytíš ich, dáš ich medzi toto na druhú stranu, od oka to tam dáš. Ja som si to tak robil na Jasovi Enduro. Od oka a je to na 90% dobre. Problém od oka je to, že keď ideš 110 max, tak je to v pohode, ale ako náhle ideš 160, na čo na motorke stávaná, tak... test, keď ti to pojčava dealer alebo niekto, tak by to tam od oka mohol hodiť. No dealer by to tam mal dať. Pocit z tej motorky. Ešte zaujímavé, ten blatník je dosť nízko predu, hen. Vieš, teraz si na to sadol typek a ten blatník je taký divný, že akože oni asi mysleli tak, aby to nefrkalo. Ono, keď to ide dole, sa to asi stlačí dopredu. Dosť je to akože nízko, že možno pri skoku, keď pozerám na ten zdvih a na tú výšku blatníka, tak podľa mňa sa ten blatník bude búchať o koleso. Keď tam máš zober si, že tam ešte nie sú ani štuple a aj tak to je blízko. Ale zober si, že iné adventure motorky majú blatník na tom, takže to je. Ale iné adventure motorky nemajú 270 zdvih. Ale podľa mňa aj toto je také trošku lacnejšie, tieto kryty bočné, akože oproti Enduro, teraz myslím. Ale sú tam tie kryty, hej, lebo veľa týchto motoriek má len takto kryty, vieš, potiaľ. Áno, akože to sú detaily, ale hej. Zmeráme tie tlmiče, či? No 270. Myslím si, že im verím, vyzerajú byť také veľké, no. Myslím si, že toto netreba merať. Podľa mňa toto nemá dôvod ojebávať, teda klamať. Dobre. No nič, akože tá Lambda sonda, zaujímavá motorka. Ešte, vieš čo zaujímavé, tá Lambda sonda, podľa mňa podľa mňa to pokazili. Dosť to. To je to akože na takém lánku iba? Ne, vieš čo vyfailili? What the fuck? Strašne vyfailili to, že tu budeš mať botu, tuto sa šmykne niekde bota a vieš čo spravíš? Takto kopneš a vykopneš to Lambda sondu. Ale toto si videl, túto strúmku na tej Lambda sonde? Nejde o 100 eur, ide o to, že ten závit, všetko odkopneš preč a budeš musieť na novo. Čo je akože toto som si ja takto najskapaskoval doma toto? Za mňa toto je najväčší failkové, ako sorry, ale... Toto je tu tak narýchlo dorobené, to je vidno. Ešte plus, som pozeral, že nastaviť tlmič si musíš tak, že musíš dať tú krytku dole na druhej strane a tak to musíš nastavovať, no. No vyzerá, že je tu taký... Ale akože to je taký minimálny problém, no. Skôr za mňa je problém toho, že ten kryt je takto, všetko že je stlačené, ten výfuk. No toto treba urobiť, čo je toto za kryt, vieš, toto není kryt. Tu keď ide prvý kameň, dáš tú prvú offroadovú gumu a toto ti rozbije celé, toto nerozumiem. Ale ten úchyt krytu je strašne blízko k výfuku a je motor proste uchytený, že... Toto je tu uchytené, pozri sa na akom onom je to tu uchytené, že toto zlomíš za 2 sekundy. Za mňa to je viac failov na tej motorke, akože pekná motorka, pekný návrh, ale není doriešená stále ešte ani po tých 2 rokoch. Tak oni rátajú s tým, že niečo si na tom doplníš, no, ale hej. Takže za mňa toto je fail proste, že OK, máš motorku, že proste aký by si máš nejakú super duper motorku na okruh, ale nevieš do nej natankovať. Hej. No za mňa prvý fail sú tie haltre, napríklad na 690 má Rafik, má halter, dieru na halter, ale nemá ho tam, lebo logicky ľudia to používajú dual sportovo a tým pádom tam nemá halter. Pozri sa na ten zdvih, ak je ešte veľa a pozri sa, keď blízko blatník bez drapákov. Ešte nič tu, heň to stláča dole, hen. To je druhý fail, tretí fail je ten kryt a tá Lambda a ten zadok tam je taký narýchlo dorobený. No. Podľa mňa ten blatník bude určite zlomený pri prvom skoku. Ja si osobne myslím, ale napíšte niekto do komentárov, keď tú motorku vlastníte a skúšali ste to už. Jasné, a ešte čo som videl nejaké fóra, takže tie rámy sú také, že je to všetko tak odľahčované, takže je to niekde budeš veľa hádzať o zem. Akože to není úplne motorka na hádzanie o zem podľa mňa. Na to máš enduro, hej, že tak jak 690 nehádžem o zem, tak ani toto by som nehádzal o zem. Za mňa to je motorka, keď chceš mať proste turistiku, máš rád ten postoj, ten výzor turistiky a chceš jazdiť veľa offroad a menej cestu a chceš mať proste turistiku. Tam není o čom, tu není racionálne myslené, tu je proste, že chceš to iba mať. Jak tá rally motorka, jak hentá rally 400 proste to nedáva zmysel okrem závodov, alebo to chceš mať proste. Tak ja som zamilovaný do 610, lebo teraz som si ju namapoval, otvoril a to má taký záťah, proste ten motor určite silnejší od spodu, jak toto. A je to proste vyladená motorka, robí sa to 20 rokov, spoľahlivé je to. Má to všetky quickshifter, všetky systémy a nevidím dôvod, prečo by som kúpoval kove pre mňa osobne, lebo ja chcem mať proste enduro motorku so 75 koňami, hej, bez prednej stavby, ale keď niekto je zaťažený na tú prednú stavbu a chce to tam mať, tak OK. To je taká minimalistická, takže dobrá je to. A ešte sú tu 625 nejaká, taká turisticko vyzerajúca motorka. To je nejaká kópia GS, lebo to má taký predok. Není sú tu vidieť parametre, takže... To je niečo nové. OK, neviem. Není to niečo momentálne, čo by nás zaujímalo, je to asi milión ďalších motoriek, takže... Tam vymazať fotky môžem. Chudák, mi to vymažem. Je to nejaká motorka, ktorá je teda zaujíma to dosť staršiu generáciu ľudí, čo tu pozerám. Pozri sa, tu je kamera vpredu, aby si mal adaptívne. Je to nejaká turistická motorka so 625 motorom, ktorá je celá ladená do cestného setupu, má bezdušové kolesa, má 2 kotúče, má cestné gumy. Radiálne brzdy dokonca. Hej. Môžeš s tým ísť aj do terénu, je to troška vyššie od zemi ako cestná motorka, ale nebude to nič na teréne, nemá to žiadne ochrany nikde. Na tlmiče také terénne ochrany klasické. A je to celé nízke pri zemi, takže nejakú šotolenku na tom prejdeš, ale
Aké svetlá to má, ladené. Podľa posledu vidím, že to je absolútne vnútri motorkese, takže to je čisto robené na komfort a na žiadne performance veci. To pozri sa, ak si na zemi, vidíš túto. Hej. Ale tak možno to niekto tak chce, vieš, niekto to chce. To je podľa mňa taký Vestrom. To je podľa mňa NC 750. Alebo Vestrom, no. Vestrom, no. S tým, že to je teda menší objem a asi to bude aj No to slabšie. znamená, že je vytočený sak teraz? Ne, to znamená, že povolený úplne. No povolený, to som myslel, no. No, povolený, no. Takže aby ste videli, takto sa testujú motorky, že je úplne povolený sak, aby bola čo najnižšie. Ale už pred 2 rokmi tieto takéto tlmiče neboli štandardom, nemala to ani Tenera, ani Hondy nikto. A teraz to všetci výrobce dávajú, lebo to začali dávať jedni, tak druhý sa opiče, aby boli konkurenčne schopní, tak to dávajú na tie motorky. Nerozumiem, prečo by 5 centov naviac nemohli tam dať, aby sa to dalo nastaviť. Ja to úplne rozumiem, predáš doplnky. Ako výrobca, ako subdodávateľi, ako dodávateľi a proste ako predávajúci ďalší, je tam celý reťazec, ktorý predá a zarobí, takže preto to robia. Jo,